tu bolo pomerne veľa gázov, ale nie veľký gázov, ja taký mimoriadný, že by od niekoho tak bol veľkom, to znamená, že mal, lebo konie mal 5 kráv, 10 kráv, 5 kráv, 6 kráv, ovce. Takže boli gázovia, ale nie, keď mám jednu osobu, lebo dvoch, najviacej. V Badine, nejaký mimoriadný gazdovia neboli, ale drobno, no poľnohospodársky, o tak. A keď mal gazda sluhov, tak odkiaľ tí sluhovia najčastejšie prichádzali? Z týchto obcí, z Horehrovni a všetko, kde to mal, kde to si tak. To bol všetko taký chlapci. Chlapci hovoríte, aké boli starí? No však, no. Do 20 rokov, tak, no. Aj vyššie, no. Aj cigánskú otázku spomínam. Bola, my sme tu mali 7 koní. Možná boli Horná Pavlina, Dolná Pavlina, volala. Boli to cigáni, čiste, všetci Badinčania rodáci. Takže vlastne my sme problémy nemali s nimi. Ale potom však po fronte prišla otázka tá, že dať to ako dovedná spojiť cigáňov s bielima. A sme túto cigánsku osadu zvalili. A nasťahovali sa do Liškárne a dneska tam bývali. Ale je tam už pomerne ľudí, s tým Badinčanom len pár, čo žije. A ako ste si spolu s nimi nažívali? Takže, pred frontov ešte. Že pracovali, že ma tam pomáhali na poľnohospodárstve a žili ako žili. No. Ale aj tie deti po mne však slúžil na Vianoci, a ja len to potom robil. Boli medzi nimi aj muzikanti? Vávda, že boli. Však každý cigán je muzikant. Takže tu bola taká cigánska kapela? No áno, kapela na počanke, hrávali toto tam. No. A aké obsadenie bolo muzikantov? Prijímáš, oni tak, no, 5-6. Keď sa zjednávali na muziku, že ich mladenci zjednali, tak koľko, ako sa vedeli zjednať? To sa vedem ako jednať. A ak bola robota, tak aj lacnejšie hrali, tak... A pri akých príležitostiach ešte hrávali, okrem fašiangov? To znamená, že to sa nakadí majáleši, viacej on. Zábavy u nás nebývali pomerne tak, len na tie väčšie sviatky, alebo na tie... Obdobie určite. No a aké to bolo obdobie? No tak fašanke, turíce, no, Vianoce, tieto veci na dno. Nie je zase také veľmi, že keď sa išlo do kostola, tak do kostola sa muselo ísť. A keď sa na zábavy nebolo tak čas ako teraz. A čo sa týka samotnej práci na poli, v koľkých rokoch ste začínali pracovať? Ja som začal pracovať v 7 rokoch. Kravu som pásil na reťazky, muchy ma žrali 7 dní. A musel som vydržať. A aké ešte práce ste okrem basenia vykonávali? Ja som práce vykonával všetky. No. Od basenia, kosenia, dúrk, všetko, orania, sliatia, všetko. A na kompáni som odrobil 25 rokov. Na družstve som odrobil 32 rokov. A kedy ste sa učili kosiť? Keď som mal 11 rokov, 12, už som košil. To ste už za chlapmi išli riadne? Jasne, bol otec popredme a za ne. A ako tu prebiehali tie spoločné kosenia? No, tak museli ísť popredu, jeden na zadne. Viem, takže o koľkej ste vstávali? Na no ráno otra, alebo ešte ráno. Chodilo sa aj na Staré hory. Do Jakuba, kdekoľvek, keď v 47. bola suchota, nebolo ani na garáta, ani pre kráva, ani pre koňa, ani pre nič. Potom ešte na Bavory, na Mekosvíli, takže sa robilo tak, ako som chcel. A názvy lúk tu na okolí Badína, kde sa chodí? To by vám musel povedať odkade chcete. No tak ja poznám ako tam chceli. Také najznámejšie. Boli v
Vladová, čo oni Čalovci, ono, každý malo prímenia určitú. Každý ďak. A taky sa aj na hore hroní. No, hore, aby si pasli. A potom prišli za vami, keď ste kosili, hej chlapi, tak prišli za vami ženy s fruštíkom? No, keď zase, neboli mladší. A viete, viete mi povedať, že čo sa nosilo chlapom na fruštík? No, počkajte. No, napovedím vám. Čo sa... Úplne praženicu a bielú kávu. Ráno sa stávalo o 3. Každina stávalo. O 5. bol chlieb von. Ráno sa jedla mrvenica navarená. To je polievka nadrobno do nej narobené za opraškou a slaninkou. Potom dostali chlapi, keď prišli, no teda keď bolo viacej chlapov, že sa pozvali, keď mal gazda viacej, takých 10-11 koscov, tak potom tak dostali varené pálenky alebo, alebo špiritus rozrobenú na pálenku, pol deci, to dostal každý. Potom o 10. prišli tam káva a bielý chlieb a maslo. Lebo masla bolo, mali kravy sme, takže masla bolo. No a keď na obed zase zakôž jedenia, bola kyslá polievka väčšinou na horúčosti, a k tomu rezance, halušky, pyrohy a také veci. No a toto ste im nosili na pole? No... Na pole. To prišiel chlapec alebo kto s vozom, a gardinu zobral dole. Dole to znamená kde? Kde sa kosilo. No, napríklad my sme mali búrku pri Hrobzegu, ale z tejto strany Hrona. A tam sme mali takých 10 koscov, tak moja mama to musela opatriť. Večer, keď prišli z kosenia, to bola hostina. To boli napečené tvarohové koláče, ešte v peci sa piekli a meso, paprikáš, kurací alebo slepačí nakyslo a haluštičky k tomu. No a chlapi boli celí, lebo to dostali zase po pol deci pálenky, viacej sa nedostalo. Na obed, na desiatu a na večer. No a to bola isté aj taká príležitosť pre zábavu, pre spev, nie? No tak, pre zábavu to celkom nebolo, lebo každý bol unavený. No ale pre zábavu zase bolo tak, že trebárs na Veľkú noc, nedeľa bola sviatok, to sa netancovalo. Ale pondelok už bola zábava. A takisto aj na Vianoce, už na Štefana bola zábava. Prvý deň nie. Takže, a toto potom bol Majáles bola, Anabál, potom bol Jánsky ples na Jána. No a potom, čo by som ešte tak povedala. Cez leto toho bolo menej, pretože veľa sa robilo. Ale potom zase v jeseň, boli na fašiami, to hovoríme ešte tie boli. No a to už tie čepce, alebo ako čo ste hovorili. Tie vence, tie vence. Bude, prepáčte, ešte sa troška vrátim k tým lúkam. No a stávalo sa, že si ženy na lúkach aj zaspievali? Áno, spievali pri hrabaní, pri okopávaní, spievali. Aj by ste mi trošička vedeli niečo tak aspoň polohlasne? No čo vám? Zaspievam. Lúčnych. Mamička, mamička, poci ko mne hlubka, kúpim ti oči žičky, čo ti bude ukropka. Mamička, mamička. A ešte, áno, ešte. Lúčných takých,
na lúkach spieval, prevolával. Kúpala studien, pozerala, či je tak hlboká, ako je široká, skočila by do, či je tak hlboká, ako je široká, skočila by do. A na tej ruky napájala pána, a na tej ruky napájala pána, povedz mi, máme na pohľadu. A stávalo sa aj to, že ženy na lúkach ujúkali? Áno. A ako? Ja sa vám poviem. A tieto boli pesničky. Keby mi to prišlo na rozum. Keby to bol môj muž. Ale tak vám ešte príde. No. Ak by vám počas nahrávania ešte prišlo, že by sme si dali takú trávnicu, aby... Doženko, pomoc, keľu. Vy si nespomínate dáku, že by ste vedeli napomnúť, tete? Ja pesničky. Myslím takú zlúčnu, zlúk. Zlúk. Dobre. To sa všetké pesničky spievali všade. Všade. To boli jedine panické pesničky, to chcem. Ja som vedel 70 tisíc. Jaj, to je veľa. No tak zasnime, také zvuky. Ja tu nemá hlasu, čo už nemá zuby. Ale aspoň tak bolo vlastne. Čo? Čo to? Sa to ide chladnejšie.